No, takže, čili všetci, čo vás zaujímavá záhradka, ako hneď takto ukážem, takže už je trošku väčšia. Kúpila som si takto doplňok, proste. Mám už trošku aj viac peňazí, čo si budeme. Také krajšie, čo vidíte. A za to ti ďakujem, Maťo, že si mi dal niečo. No, mám tu bambusy, kaktus. 1, 2, 3 kaktusy tu mám. Asi 1 500 bambusov. Potom som si... Tu mám 1 kokos, druhý kokos. Áno, kokos. Potom tu mám... Neviem, či to aj broskyne, alebo čo. Neviem. Každopádne broskyne. Mango tu mám. Včera, alebo keď som skúpala aj greb. A ešte aj rúžu tu mám, takto rastie rúža ešte aj. A teraz som si kúpila, že Dragon Fruit, takže to ešte sadím. To sadím. Neviem, či je niečo vôbec v tom seed shope. Teraz nie. Ok, no, ale však 3, 2, 1. Než to keby bolo, tak to som, že je najviac epic. A včera to tam bolo len, že my sme to proste nevideli. Takže deti. Poďme si zasadiť ďalší kokonát, alebo kokos ďalší. Rozmýšľam, či to dám, ale dám. Dobre. Ešte čerpánke, tak zasadíme ešte aj tu. Prečo nie? Už tu mám mrkvy, to fakt nechápem, ale však to je jedno. No. No, že neviem, ste vedeli, či nie, ale keď nie, tak vám poviem. Keď si dáte na počítači, keď si dáte, že už začína ten event, ten Pollinated, ale že keď si dáte proste, že na počítači, keď máte, dáte si pravým tlačítkom tuto, tak si to môžete brať proste do obľúbených, hej, a proste srdiečko si to môžete dať, a keď to chcete spredať, tak to sa vám nepredá, keď tam máte to srdiečko. Takže taká malá rada. Akože mohol sa to páť trošku lepšie, ale tak on má ale ten bean stick podľa mňa. A to má trošku také chudšie, ale tak to nevadí. Vôbec nevadí, práve mňa, aj to sa, aj tak, ale ja to hrám týždeň max, takže to je v pohode. Max týždeň to hrám. Yes, Pollinated. Ináč ja, bambus mám, že Pollinated, Frozen a ešte Shocked, takže veľmi dobré. Som to včera ďalší šok tu robiť. A aby som vám vysvetlila, čo sa robí s tým Shocked. Shocked, Pollinated. Totiž, to je taký event, alebo proste, to je vse taká včeladelka, strašne veľká, hej. A tu, proste, tu musíte dať minimálne 10 kg, môžete aj viac, ale minimálne 10 kg toho medu, hej. A tuto môžete dať, tuto proste máte dať, a tuto keď si s ňou proste pohovoríte, tak dajte, že I want to trade honey, a tu máte rôzne proste, čo si za to môžete kúpiť. Asi, že fakt, že toto je, že big egg, hej, fakt, že úplne, že najlepšie to big, proste, chápeme sa. A neviem, čo... Takže tak. Ale... neviem, z tohto flower seed pack ešte v živote nič akože dobrého nepadlo. Ale môžeme si to ešte raz kúpiť teda. Nie. Ideme tam. Ups, to som nechcela. No nič. Dobre, výborne. Čo je tam? To je dobré. OK, to je dosť dobré Purple Dahlia. To ja si myslím, že je dosť dobré. Kde to dáme? Na nejaké špeciálne miesto dáme. Dáme to sem pre tie kaktusy, alebo... Dáme to sem. Takto. Počkajte, ale... Rozmýšľam, že tieto kaktusy dám sem.
to na všetko? Travel, to potrebujem. Tak, výborne. Toto dám sem. Tak. Toto dám sem. A keď sa mi dá... Neviem, ako bude veľká tá Purple Nihila. Ako bude veľká, tak ho proste sem do stredu. Ja si myslím, že bude dobré. A ešte tento strom... Ja to myslela. Ešte tento strom presuniem, že sem. Yes, to je nice. Ja myslím ešte preto... Neviem, či tam je to travel, či nie. Tak za skúšku nič nedám, že keď sa tam poviem pozrieť. To je nejaké egupé, kokos. Za 8 miliónov. No tak to úplne neviem. Dobre. Je tu... Túto travel, či nie? A je, dobre, tak kúpim si nie jednu. Úplne. Ale to bolo trepné, si môžeš kúpiť čakal, why not? Tak všetko. Neviem, či si mám úplne kúpiť, že aj to... Si nebudem kupovať. To nemáme teraz nič dobrého, tak to nič. Dobre, takže keď je ďalší taký väčší update, tak sa vám ozvem a zatiaľ čaute.